tomto roku uplynie 100 rokov od výstavby Hlohoveckej elektrárne, najväčšej svojho druhu v Hornom Uhorsku na začiatku 20. storočia. Pri tejto príležitosti Západoslovenská energetika akciová spoločnosť, OTC SRO v Hlohovci, Trnavský samosprávny kraj, Vlastivedné múzeum a Ex Libris ad personam Hlohovec zorganizovali 2. októbra milú slávnosť spojenú s odhalením pamätnej tabule k storočnici elektrárne. Dobrým ľuďom, Orol tu má hniezdo svoje, nech sa darí dobrým ľuďom. Čo znamenalo vybudovanie elektrárne v Hlohovci pred 100 rokmi? Je porovnateľná s tými súčasnými, prípadne s akými rozdielmi? Ak si vezmeme do úvahy, že treba v Chicagu opera bola pod elektrickým svetlom až 15 rokov po tom, čo v Hlohovci začala produkovať táto elektrárne elektrinu, tak si myslím, že naozaj Hlohovec sa ocitol na prvej línii so všetkými svetovými lídrami ekonomickými. Dnešné elektrárne sú samozrejme, povedal by som, ekologickejšie, výkonnejšie z hľadiska tej efektivity, ale ten princíp výroby sa za tých 100 rokov veľmi nezmenil, okrem toho, že sa pridala výroba z jadrových elektrární. Na čo vy ako západoslovenské elektrárne kladiete najväčší dôraz v súčasnosti? Pre nás je to samozrejme, povedal by som, efektívne využívanie energií, vzhľadom na to, že tá atmosféra v spoločnosti je taká, že elektrina alebo vôbec energie sú veľmi drahé. Energie majú samozrejme svoju cenu, ale tá cena spočíva skôr, povedal by som, tej spoločenskej hodnote a my, až kým teda tá cena nezačala stúpať, sme sa tomu veľmi nevenovali. Čiže efektívnosť spotreby elektrickej energie na meter štvorcový napríklad je u nás niekoľkonásobne nižšia ako vo Švédsku, hoci to absolútne číslo vo Švédsku je vyššie. Ale ide o to, že energia je zdroj, ku ktorému sa musíme správať, povedal by som, nie slušne, ale s rozumom, vzhľadom k tomu, že niečo spalujeme a nejakým spôsobom ničíme si treba kyslík alebo vzduch, ktorý dýchame. Čiže ide o to, aby sme nemrzli, ale zároveň sa správali k tej spotrebe efektívne. Ako šetríte elektrickú energiu vy? Ja osobne chodím po byte a zhasínam po svojich deťoch a po svojej manželke a už sa pomerne naučili. Ona mi sa niekedy vždy vyčíta, že teda som ako krtko, že všade je tma, ale hovorím, ja svietim len tam, kde naozaj som a snažíme sa teda tú teplotu držať cez deň okolo 23 a na večer si dávame 20-21. Rodina grófa Erdedyho priniesla do Hlohovca i celého hlohovského regiónu pokrok. Dízlová elektráreň ako majetok elektrárenskej účastinej spoločnosti v Hlohovci prešla počas svojej existencie viacerými zmenami. Na čo tak najviac spomínate? Bola kedy sklad transformátor, jak to teraz tuto vidíte, tak to bol všade po celom závode, pod holým nebom. Ja keď som sa prišiel, ešte v tejto miestnosti boli dízláky, výroba elektriny. To som keď bol. Potom sa to postupne ako demontovalo, aby to mohla byť táto opravná veľká zväčšená. Ako dlho ste tu zamestnaní? No, v januári bolo 58 rokov, čo som tu, v tomto závode. Prvý raz rozsvietil prúd svetlo z miestnej elektrárne 1. novembra 1909. Dva motory s výkonom 200 a 300 konských síl dodávali prúd aj do Topolčian, Nitry, Serede, Galanty a niekoľkých obcí. Významným medzníkom je rok 1961, kedy vzniká opravovňa transformátorov a ciachovňa Hlohovec, ktorej sídlom sa stali objekty po dízlovej elektrárni. Tie sa upravovali a rozširovali. Od roku 2003 existuje až dodnes samostatná organizácia OTC, spoločnosť s ručením obmedzeným, ktorá je súčasťou nadnárodnej spoločnosti E.ON. Na postoch riaditeľov od vzniku OTC sa vystriedali Jan Fischer, Jozef Šuhajík a inžinier Marian Ručkaj. Firma kladie dôraz na kvalitu, udržateľné životné prostredie a bezpečnosť práce zamestnancov. Ako prvý v rámci skupiny západoslovenskej energetiky v roku 2004 zaviedli systém manažérstva kvality ISO 9001-2000. V roku 2007 sa firme podarilo zaviesť integrálny manažérsky systém environmentálneho manažérstva. Ktoré ocenenia o tom svedčia? Výsledkom tej práce bolo ocenenie, ktoré sme získali minulý rok na Vianoce. A to je Slovak Gold za kvalitnú prácu, čo sme považovali za pomerne vysoké ocenenie. A by som povedal za také zadosťučinenie za tie roky práce,
ktorú sme odviedli pre spoločnosť. Sme sa stali oceneným finalistom súťaže Národná cena Slovenskej republiky za kvalitu za rok 2008. To tiež nie je získanie ocenenia za, by som povedal, z večera do rana. Boli sme oslovení touto spoločnosťou, aby sme sa zúčastnili tej súťaže. Museli sme na začiatku spracovať tzv. Samohodnotiacu správu, model výnimočnosti podľa systému FQM, ktorá obsahuje asi 140 strán. Komu by ste chceli poďakovať za storočnicu elektrárne? Je tu hodne pamätníkov aj medzi občanmi Hlohovca, ktorí dlhé roky tu pracovali a pamätajú sa ozaj na tie začiatky tohto, by som povedal, významného kroku v rámci regiónu Hlohovec. Ja si myslím, že vlastne každý, kto bol ochotný a kto bol ochotný prísť a dať ruku k dielu, preto aby vlastne tí ľudia tu nám potom mohli žiť v lepšom elektrizovanom svete. Takže každému patrí vďaka. Či už sú to ľudia v minulosti, alebo sú to ľudia v súčasnosti. Slávnosť pokračovala vo Vlastivednom múzeu vernisážami výstav kresleného humoru. Bienále kresleného humoru Fraštatský Trn 2008 vstúpilo 2. októbra do svojho 7. ročníka súťažnej prehliadky. Práce boli na tému elektrina. Organizátori Západoslovenská energetika akciová spoločnosť, Ex Libris ad personam Hlohovec, Hlohovská televízia a Vlastivedné múzeum mohli byť s úrovňou prác a so zahraničnou účasťou spokojní. V súťaže sa zúčastnilo 27 autorov z Česka, Nemecka, Ukrajiny, Uzbekistanu a Slovenska. Víťazom sa stal Laco Torma z Bratislavy, druhé miesto získal Jurij Kosobukin z Ukrajiny, za ktorého prevzala cenu radkyňa ukrajinského veľvyslanectva Irina Kurolenko. Na tretie miesto patrilo Petrovi Sedlákovi z Prešova. Boli udelené ešte ďalšie ceny a čestné uznanie a osobitná cena za využitie koláže v karikatúre, ktorú si odniesol Ernest Svrček z Brezna. Keď som dostal propozície a uvidel som tému, som nebude žiadny problém, lebo jednu som mal hotovú a nebola nikdy publikovaná. To je to, človek vyrúbe vlastne všetko a nechá iba to, čo mu má slúžiť a v podstate nechal vyrúbaný priestor, samé pňáky a ostali tam len stĺpy po stromy zoťaté, kde umiestnili izolanty a tady si vedia elektriku. Takže v podstate je to veľmi jednoduchý obrázok, veľmi jednoduchá kresba, veľmi jednoduchá myšlienka. Videl som, že môže nejakým spôsobom zabodovať, alebo teda chytí aspoň, lebo tomu rozumie každý jeden, keď uvidí tento obrázok. A druhý, tam som sa pohral trošku s deskriptívou, lebo tam som proste do úbežníku, do perspektívy urobil schodíky z drôtov, pretože tam prekonávali výškový rozdiel tieto stĺpy a takisto prekonávajú výškový rozdiel aj tie drôty. A môžem zaručiť, že to sedí, lebo nebolo to ľahké nakresliť, aby to bola pravda. Aj som sa s tým pohral, mal som potešenie z toho, že mi to vyšlo. Aký je váš vzťah k kreslenému humoru? Kreslený humor to je jeden krásny svet, kde človek môže úplne bez hanby, bez všetkého vyjadriť to, čo cíti. S prievodnou akciou Fraštatského Trňa 2008 bola výstava nazvaná Výtvarná podsta Viktorovi Kubalovi. Svojimi pozdravnými kreslenými opusmi sa na nej predstavujú jeho 40 obdivovatelia, nasledovníci majstrovstva humornej výtvarnej skratky, a to nie len zo Slovenska. Prečo ste prijali pozvanie na Fraštatský Trň? Pre mňa to je možnosť poznať Slovensko, poznať slovenskí ľudia, akí sú veľa dobrí, krásni a priateľskí pre Ukrajincov. V tomto roku Hlohovecká elektráreň slávi svoju storočnicu. Čo by ste im zaželali k tomuto jubileu? Chcem zaželať k tomuto jubileu, išla by táto elektrina od srdc ľudí, od
добрих мислінок, от добрих взтягів між людьми. То є та електрина, яка є найголовнішою в нашому житті.